Dnes si zareagujem na váš gír, ktorý mi posielate na Discord. Ak si ešte není na tom Discorde, alebo si ešte svoju fotku neposlal, tak určite nabiehaj dole do popisku videa, kde nájdeš link na ten Discord. Určite sa napoj, posielaj svoje fotky, budem za to veľmi vďačný a my ideme rovno na video. Takže poďme sa pozrieť úplne na prvú fotku, ktorá nás tu čaká. No a vidím tu nejaký multicamový gír a popravde je to celkom úplne v pohode, je to celkom clean. Máš všetko, čo potrebuješ, není to žiadny Gucci gear, nemáš tam toho veľa, čo je zase niekedy dobré, pretože sa v tom určite ľahšie hýbeš. Takže vidím celkom pekná zbraň. Každopádne šiltovečka, Irmory tam sú, typujem, že sú to Irmory. Ak ti mám poradiť, zmenil by som farbu ponožek, inak je to celkom v pohode. Ďalej poďme pozrieť na používateľ menom F, tak typujem, že to je znova meno s troma bodkami. Nevadí, je to nejaký nový trend alebo čo teraz, nevadí. Každopádne znovu tu máme multicamový gear a tento už vyzerá byť trošku viacej preplnený. Je to samozrejme chalan, s ktorým sa poznám, takže vidím, že T1 tam nahodená je, môj vysnívaný kolimátor. Strašne ho chcem a keď ho získam, tak sa ho nevzdám nikdy. Vidím, že tam je asi PQ box, neviem, nevidím tam moc dobre, tlmič tam je, takže celkom fajn. Jo, proste veľmi pekný multicamový gear, tu máme nejakú veľmi zaujímavú fotečku aj so smokom. Proste úplne pohodičke gear, mne sa to ľúbi. Ďalej, tu máme používateľ menom Ipo, to je môj, ak sa to dá nazvať, strihač, už mi pár videí urobil a strihá fakt veľmi dobre. Takže vidím, že tiež gear, ktorý je robený tak, že sa v ňom určite dobre hýbe. Vidím, že tu má nejaký digitál, typujem, že to je možno slovenský digitál, ak sa mýlim, tak ma opravte v komentári, v tomto sa fakt moc nevyznám. Takže vidíme nejakú vestu, typujem, že chalan má asi nejaké AKčko, nejaký kalach podľa zásobníkov. Tak pozerám dobre, tam je celkom fajn, úplne pekný gear, ideme ďalej. Ďalej tu máme chalana menom Frosty 10, tak tuto typujem, že si začiatočník, ale ak aj nie, tak zase máš všetko, čo potrebuješ, máš vestu, máš helmu, okuliare nemáš, nevadí, zbraň máš, takže za mňa taký gear proste, že si s tým zahráš. Ideme ďalej. A máme tu používateľa Ghost, toto je chalan, s ktorým sa tiež poznám. A fun fact, hento naľavo dole v rohu som ja. Takže my sme tam boli spolu na tej akcii. A taktiež celkom pohode gear, teraz už má trošku zmenený gear, trošku zmenený vrch, čo si pamätám. Aj inú helmu typujem. A každopádne tiež má T1, čo je zase, opakujem, môj vysnívaný kolimátor a strašne ho chcem. Úplne super, pekné fotečky, v pohode gear. Ľudkovia moji zlatí, ja som došiel, že odkiaľ, do Call of Duty alebo ako, ty kokso, tento gear akože, kamaráde, čo to je, ty kokos, woo, to je normálne Ghost toto, ty vole, a ak si teraz budete hovoriť, že to nie je na Slovensku, to je nejaká fotka stiahnutá z Ameriky, nie, toto je na ihrisku Jabloňové, akože, wow, fakt dobre to vyzerá, fakt dobre to vyzerá, tu mám ešte druhú fotku, extrém. No to je fakt, priznám, toto sú TODčka normálne. Poďme samozrejme ďalej a tu máme nejakého čáva bez čáva. máme tu iba veci na zemi, ale každopádne s týmto chalanom sa tiež poznám a veľmi pekný gear. Vyzerá to dobre, keď to má na sebe fakt. A hen ten, tento kalach, čo má, tak on má na tom ešte približovaciu optiku a prisahám, že to, keď na teba s tým míri, tak si rozmyslíš, či ideš naspávne alebo budeš pokračovať vo fajte. Nemá ho tu na fotke, ale má, myslím, že CO2-kového Deagla, ktorý je, že obrovský, akože fakt obrovský, aj som z neho strieľal, veľká halus. Velice, velice pekný gear podľa mňa. Divím sa, že mu není v teplo v tom, lebo to vyzerá ako oteplováky, ale tak čo, môže používať na snowboard, ne? Ideme ďalej. Ďalej tu máme Fabik 320. A taktiež by som povedal, že veľmi jednoduchý gear, veľa, žiadnych proste veľa vecí, to som chcel povedať. Podľa mňa celkom pekná fotečka, akože keby, že to je ešte trošku inak odfotené, by to bolo brutálne. Ale za mňa gear, možno by som tú vestu potom vymenil za nejakú inú farbu, pretože dosť tam kričí, ale to je zase môj názor, hej. Takže tak, poďme ďalej. Ďalej tu máme znova Oufish Cashew 423 a to je jeden z tých chalám, vidím, že tu už má nejaký battle belt, vidím, že vestu už vymenil a hrá radšej s battle beltom, čo je tiež veľmi dobrá voľba, keď nechceš mať proste vestu, nepotrebuješ ju, si dáš opasok a neobmedzuje ťa to potom tak v pohybe ako vesta, čo je úplne super, si myslím, rozhodnutie možno zobrať si battle belt na miesto vesty, ale mne sa ľúbi vesta, takže ja hrám vestu, niekto hrá battle belt, je to úplne na vás. Poďme samozrejme ďalej a tu máme nejaké a veľmi kreatívna fotka, akože moc gíru tu vidieť není.
Máme tu samozrejme viacej fotiek, poďme to pozrieť. Tiež tu moc není toho vidieť, bohužiaľ. Poďme pozrieť ešte tú tretiu. Není tam moc vidieť toho gíru. Akože skúste mi pozrieť také fotky, kde je viacej vidieť toho gíru, pretože tu fakt z toho na to nemám čo pozrieť. Skúste mi také viacej trošku fotky, kde je viacej gíru toho vidieť, okej? Okay? Ideme ďalej. Petero, znova ten chalan zo začiatku, a tu už vidím, že trošku asi zmenil vestu, že už nemá kalacha, už má asi nejakú M-ku, možno R15, kto vie. Vidím tu nejaký opasok, jo, akože zatiaľ pôjde, ukáž, tu máme ďalšiu fotku od neho. Hej, tu už vidíme, že úplne zmenil, akože nie úplne zmenil ten gear, ale vidíme, že vymenil zbraň. Vidíme, že trošku zmenil, myslím, maskače nechal, ten istý vzor myslím. Ale vyzerá to určite lepšie ako to predtým, takže super. Potom znova Peterost, vidíme, že neviem, či teraz nemá náhodou iné maskáče. Každopádne vyzerá to určite veľmi dobre, veľmi sa mi to ľúbi. Fabik 320. No, tak, otázočka 1. Prečo má dva kolimátory? Kolimátore, tuto. I som chcel vedieť, prečo má dva kolimátore. A tú ručku má podľa mňa moc blízko. Teda máš moc blízko. Dal by som si ju trošku ďalej, osobne. Trigger disciplín dodržuješ, ale nechápem, prečo máš dva tie isté kolimátory za sebou. Akože, ak pozeráš toto video, tak mi napíš dolu do komentáru, či s tým stále tak hrávaš, alebo to bolo len vtedy na fotku. Ale fakt nevidím zmysel v tom mať dva isté kolimátory za sebou, takže asi môj názor. Ideme ďalej. Tak, tu máme celú bandu. Počkaj, ja to sa posadím. Veľmi sa mi ľúbia, tu máme callsign Little Joe. A veľmi pekná fotečka, takáto, akože, ja nie som na žiadnej takejto fotke asi. Strašne by som chcel byť na takej fotke, akože spoločnej, že nás je tam veľa. Takže dúfam, že sa mi niekedy podarí. Tu máme Ondreja, s ním sa poznám. Tu máme znova Paťa. Hej, veľce pekný gír. Niektorý fakt veľmi super. No, takže, trošku som to nevypočítal a musíme si toto video rozdeliť na dve časti, pretože by to malo asi 20 minút, takže o chvíľočku vyjde už aj druhá časť, len som nechcel to mať také extrémne dlhé a v druhej časti budú veľmi zaujímavé gíry, takže rozhodne sa máte na to tešiť a vidíme sa na budúce. Zatiaľ čaute.